Tak toto bola ukážka toho, čo sa bude celý tento víkend diať. Čaute všetci, dnes sa chystáme na One Life. Ideme sa pozrieť na auta, ktoré tam budú jazdiť. A ideme na RS6, S6, ktorá je brutálne upravená, to vám ešte ukážem. A potom ide s nami M5. Táto M5 vo veľmi zachovalom stave. Je to V10. Má to najazd okolo nejakých 70 000 km. Je to v pôvodnom stave. Také investičné autičko. Ďakujeme vám veľmi pekne, že sledujete naše vlogy a ďakujeme za vašu podporu. Nezabudnite nám dať like, odber a zdieľať nás na sociálnych sieťach. O tejto S6 vám ešte poviem, ale zavolám si sem majiteľa Tadeáša, sleduj S6 Blackout na Instagrame. Toto sa vždy tešíme do tunela. Toto doma neskúšajte. Hlavne na 1.9 TDI určite. Mám si ho plieť, lebo nevidím. Zvláštne som len svetlo. Minule sme písali petíciu za to, aby sa mohli používať zatmavené folie na predných oknách. Lebo v iných krajinách to je povolené, tak nepôjde mi teplo zbytočne do auta. Takže ak podporujete tento názor, napíšte do komentu, lebo ja som za to, aby atermická folia mohla ísť dopredu na okna. Na tomto aute to je od výroby, je tu atermické okno, čo je super, lebo vôbec necítite teplo, keď na vás svieti priamo cez čelné. A je tu celý komplet čierny interiér, takže som rád, že to je. A idem si dať mikrofón, lebo určite ma nepočujete dobre. U nás dobieha náš konvoj aut. Prvá je elektrická X1, myslím, že to je X1 v M pakete, M5. Toto nie je známe. Toto nie je známe. Ale cítila sa. Sú by známe kamoše iné auta. Ide pekné. Ukážem, jak sa jazdí. Nie je to akože jednoduché sa dostať ku nám. Ideme na spotrebu teraz. Prosím, dupni na to. Čo hovoríte na ten dizajn? Ale mňa na piču. Mne sa tie Zetka vôbec nepáči. Jediný Nissan, ktorý sa mi páči, tým športový akože, je GTR. Aj to som ešte nešoferoval a je to také, že zaujímavé auto by som povedal. Chcel by som si to možno vyskúšať. Ale tiež to nie je úplne také, že by som si povedal, že teraz chcem to auto. No ale každý podľa svojho gusta. Ja som najviac na tie nemecké autá. Dajte do komentu, aké autá vám sa páčia, aby sme vedeli, keď tak vám... Všetci viete, aké? Čo by ste chceli vidieť, keďže či už to požičávame alebo predávame auta, tak máme veľa aut k dispozícii, ktoré si môžeme natočiť, pozrieť. Tak napíšte do komentu, čo by ste chceli vidieť. Prečo rozprávaš ako taký Bratislavčan? Musíme takto zatahovať, aby bolo všetko v poriadku, vidíte? Tu je drifter. Dobrý. Čau. Čau, Kiko. Nemáte sponu v aute? M2 máme všetko. Máš? Nie, jakú sponu ti treba? Tak mi odjebalo s interškolérom, nevidíš? Nemá sponu. Tam vlásy treba kúpiť nejakú. A potreboval by som sponu. M2 v takéto folii fialovej. Čo hovoríte na tú farbu? Tak to stíhame robiť všetko. No ideme sa pozrieť na tie auta tam. Takže nachádzame sa už pred Kempinským. Tu prídu tie autá z One Lifeu. Povedali, že máme príliš šipné auto na to, aby nás pustili, ale dostali sme sa. Nám to nepovedali. Nám to nepovedali, ale my osobne si myslíme, že naše autá nezapadajú úplne. Ale tieto lebo vyzeráme, napríklad aký sme išli z dovolenky s tými RS6 a S6. Ale, čo som vám chcel povedať, mám tu teraz Teddyho, ktorý je majiteľ tej S6.
Excuse Me, takzvaný S6 Blackout na Instagrame. A on by nám povedal, že čo je momentálne na aute upravené a koľko tam je koní teraz. Teraz tam je odladených tých 645 koní, čo bolo odmarané cez JMA. A sú tam To si pozrite na Instagrame, JMA auto. Jak má Instagram? JMA.sk. A sú tam väčšie turba, downpipe, celý výfuk catbackový. No a aktuálne už aj podporovaný etanol do zmesi okolo E40, čiže vieme to pekne miešať s čistým alkoholom. Je to tlak, ja som sa na tom povozil a je to brutál. Niečo nám tu dávajú. My si dáme. Ja si prosím čierny. Ďakujeme pekne. Toto je 10-eurové parkovné. Takže je to brutálne odladené. Ja som sa na tom teraz vozil, lebo mal som tú S6 požičanú od Teddyho, lebo sme ťahali skúter a akože ide to dosť brutálne, aj ten zvuk je masaker. Čaves. Toto je C63 507 Edition. Servus. Vy ste išli skôr, hej? Áno. Pridaj mu trošku, nech máme zvuk. Je to masakrálny zvuk V8. Je to 507 Edition, majú upravený výfuk oproti sérii a je tam zvýšený výkon na 507 koní. Lepšie od toho je potom Black Series, čo má také rozťahnuté blatníky. Ja som mal takú C63, ale nie 507 v sedane. A bolo to brutálne auto a spotreba tam bola cez 35 litrov, keď sa chodilo rýchlo. Takže teraz som spokojný, že mám také ekonomické auto ako R6. Ekonomické auto? Momentálne, teraz sme tu išli, mal som plnú nádrž, keď sme išli z Košic. Sme v Tatrách a už mám len polovicu, tak neviem ako... Ťažká noha. Nie, tam je určite malá nádrž. Ekonomické auto. Nedoplatil. Tedy koľko máš ty ešte nádrží? Ja som začínal s 3/4 a mám po 4. Takže asi podobne máme spotrebu. A Kristian, ty máš, on má Z-ko. Koľko máš tam teraz? Polovičná nádrž, čiže A koľko je tam litrov? 70, čiže 35 litrov. Že máš spotrebu ako my, skoro. Len výkon nemám, polovičný výkon. Čiže tam je vlastne atmosférický motor. 37 litrov, 37. Neviem, ja sa v tom nevyznám, ako som hovoril už vtedy, sa mi to vôbec nepáči, takže... A máme radi tieto hejty, autičkári. Aj keď proste všetci máme radi auta, ale tak niektorým sa páčia škaredé auta. Tu je Huracán, taký sivý matný. Farbou sa inšpiroval podľa našej R6-ky. Akože nás kopíruje, nevadí. Vyzerá to brutálne. Čo hovoríte, páčia sa vám tieto lamba? Špezetka je šalená. Mne sa páči tá karbonová palubovka, neviem, či to vidno. Vyzerá to brutál. Zo zádu, aké to je široké. To je sranda, že tu rovno vidno vlastne motor. Takto. Je výfuk hneď vlastne. No nič, zatiaľ sa tu nič nedeje, tak my sa ideme pozrieť dole na zakruty. Tam by sme mali vidieť auta, ktoré budú prichádzať, možno budú robiť nejaké srandy po zakrutách. My už keď sme sem išli, tak sme trošku pošmykali a dúfam, že nás nikto nenatočil. My sa chystáme o týždeň, či keď ideme. O týždeň sa chystáme na taký trip, road trip cez Chorvátsko a Slovinsko. A práve sa tu dohaduje rozpočet, že aký bude. Takže jak to bude, Mia? No, v Tajsku som dostala peniažky na oblečenie, na nákupy a myslím si, že v Chorvátsku to nebude inak. Lebo nemám to inak. Koľko by si ako tak potrebovala? Aspoň 1000 čo? Euro. Tún? Dobre, musím si to celé prepočítať, lebo keď si chceme kúpiť McLaren, tak... Nie, ja chcem toto. Dobre, musím zmeniť telefón. McLaren. Tu je najväčší hater BMW. Čo hovoríš na toto BMW? V karbone. Brade, karbon je dobrý. Ukážem vám ten karbon. Tento paket.
Tá kapota môže stať tak 10 000 eur. Neviem, čo si myslíte, koľko to stojí, dajte do komentu. Tento paket celý vyzerá akože brutálne a brutálny zvuk to malo, keď to išlo. Ešte aj sedačky sú karbonové. Máme McLaren Cabrio, toto je, tuším, SF90 Ferrari. To Cabrio vyzerá brutál. Real Car stričko. Tomáš Bogner sleduje na Instagrame. Uvidíš tam tie fotky stadiaľ. Dajte do komentu, že či sa vám páčia tieto McLareny. Za mňa najviac dizajnové je McLaren. Potom, čo sa mi páči, sú tie Lambo, Huracan a Aventador. Miuška, čo hovoríš? Lambo, Huracan alebo McLaren? McLaren. Určite. Ale neviem, som taká medzi nimi 50-50. Medzi nimi si tak stredie. Neviem, Tu vidím ešte Porsche, to sa ti tiež páči. Nie, to už radšej McLaren. Keby bola taká možnosť, tak McLaren. Musíš viac zarábať. Aha. A takýto Mercedes? Nie, ďakujem. Toto je dobre tiež. Nie. Raketa. Takže kým si máš vybrať medzi tým a McLaren, tak si Pocket vybereš, Rocket. čo myslíš, Dobre, ale za to môžeš mať 10 takých Mercedesov. Dobre. Ale ja nechcem 10 Mercedesov, ja chcem jeden McLaren. Na tebe bude 10 Mercedesov, inak budem jeden. Napíšte do komentu, čo sa vám páči najviac. Za mňa akože aj to GT a tá CLA 45S je veľmi dobré auto, jazdil som to. Je to zaujímavé. Niečo ako RS3, ale má to iný prejav tým, že tam je 2 liter. Také CLAčko má tiež nejakých 400 koní a váha je tam podobná ako na RS3, ale za to je tam veľké turbo. Takže ideme sa pozrieť ďalej. Tu je naša partia. Čaute. M4. Mokrý sen 12-ročných chlapcov. Je to video not safe for work? Bentley. Tieto Bentley majú vlastne taký istý motor. Je to V8 ako v RS6 a v S6, teda aspoň podobný by mal byť. Toto je SL63 AMG. Ale tu je S63 s brutálnym interiérom. Vám ukážem. Takáto farba interiéru. Mega sedačky to má. Pohodlné, extrémne. Dobre to vyzerá, nie? Čisto aké na bicykli. Tu je tá M2. Dneska sa dobre jazdilo. Toto je tlak, aj farba, aj ten paket karbonový. Brutalita, kolesa karbonové. Také daj na RS6. Také dám, ale tak budú stať jak polka RS6. Táto M3 driftuje všade. Maďarské prevozné značky, aby nechodili pokuty. Už sme to popozerali, ideme sa niekam najesť teraz a ešte vám ukážem štart a zvuk S6. Dáme si porovnanie, teraz ja naštartujem. Cez telefón, hej. Môžem aj to. Ak chcete štartovať cez telefón, tak X-Smartom. A ideme teraz Z-ko, ne, Kristian? M5 V10. Tieto V10 majú zvuk jak Formula. Je to brutál. Tankovanie. Takto sa tankuje, keď zabudnete, na ktorej strane máte nádrž. Ešte, že majú také lánko, ktoré drží, aby nevadilo okolo auta. Musíte si sem naťukať, že za koľko chcete tankovať, lebo nikto tu nerobí. To sú tie novodové pumpy.
Tak už sme vystúpili v dobrých časoch Poprad. Ideme tam pozrieť, majú tam výborné jedlo. Určite odporúčam, keď pôjdete do Popradu. Dobré časy Poprad. Tu vám ukážem trošku, sme pozabíjali nejaké tie mušky. Trochu sme pridali, no. Ale len sem a tam. Najhoršie to zvláda špezetka. Pozrite, aká krásna RS6. Haha, dobre to vyzerá. A ešte keby ste chceli vedieť, tak veľmi dobrá reštika v Poprade je Prezo, tam je aj kaviareň. Ale keď chcete nejaké burgery, pivko a tak určite sem dobré časy. Čaute kamoši, vítam vás pri novom videu. Dnes pôjdeme na Ultrace a ukážeme si, čo to vlastne je. Je to taký veľký zraz, ktorý sa koná v Poľsku, v Wroclave. A momentálne teraz som na firme Rilcars. Idem vám to ešte ukázať, lebo prišiel som sa vybaviť nejaké veci, idem vám ešte ukázať, ako to tu zatiaľ vyzerá, jak sa to tu zmenilo za tú dobu, čo sme nepridali ďalšie video. Momentálne náš pozemok už vyzerá takto, je to tu upravené, tu akurát máme na predaj A8, veľmi zachovalú. Tu za mnou je M5 na predaj. Ak chcete predať nejaké svoje auto, my vám to zabezpečíme, stačí napísať, dohodneme sa a všetko vybavíme za vás. Či už financovanie, komunikáciu so zákazníkmi, alebo prepis vozidla, to všetko vybavíme za vás. Takže píšte, ak máte záujem, napíšte nám do správy a my auto predáme. Tu nám máme vlastne na prenajom RS3 za mnou, Mercedes V-čko, 7-miestne. Tu je už kontajner aj s nápisom Rilcars. Ešte čakáme vlastne, tu na hore má ísť takisto taký nápis Rilcars svietiaci. Dali sme si takéto zrkadlové folie, aby sme vyzerali ako v Dubaji. Tu sme si dali ešte takúto šachovnicovú podlahu, na ktorej vlastne budeme umývať auto. Ak potrebujeme povysávať auto, tak tu si ho dáme a pripravíme si ho na prenájom. Takže toľko z Rilcars, update a ja už idem prémiu a ideme do Wroclawu. Takže ďalej vám ukážem potom z cesty. Práve sme už došli do Bardejova. Čakáme na chlapcov, lebo samozrejme, ako vždy, všetci meškajú. A čakáme ich pred MJ Customs. Tuto naši kamoši, Miro Vojtuš, majú garáž, kde upravujú BMWčka, Drift Machines. Robia tu servis klasických aut, ale stavajú aj proste tie drift závodné auta nejaké. Akurát došla ďalšia časť posádky a ideme sa nájsť do Poľska. Tam je RS3, ďalšie auta sú ešte na ceste. Miro to zobral dneska ekonomicky. 520-ka. 448 koní má. 448 koní má podľa SPZ-ky. Ale akože išiel si celkom rýchlo. To je aj upravené tak. To je v záruke. To je v záruke. Pozri, Kristián má... Tak, toto bola ukážka toho, čo sa bude celý tento víkend diať. Tu máme ďalších chalanov. Je tu Jimmy, má tu upravený Superb. Dobre, musíme ísť, potom vám poviem viac o tom Superbe. Spýtame sa Jimmyho, má to upravené striela, výfuk. Tak možno to natočíme aj po ceste. Ideme! Práve sme došli na taký ilegálny zraz. Natierame tu výfuk. Čo to je tedy? Ani sám neviem, nejaká magia z Poľska. Nejaké zázračné veci z Poľska tu máme. Vyzerá to ako zubná pasta. A to je git na plety. Teraz zagitujeme výfuk a tedy keď pridá, tak bude to robiť nejaké divné veci. Takže trošku show sme spravili na ilegálnom zraze. Takto to vyzerá na takom ilegálnom zraze v Poľsku. Takže toto bola Teddyho S6. Toto auto má viac ako 645 koní. Je to upravené cez Dyno Spectrum mapy. Rôzne.
Teraz momentálne tam je mapa taká, ktorá mu dovolí robiť tie plamene a ešte tým, že tam pridal tú zázračnú vec na výfuk, tak týmto ešte viac znásobilo ten efekt. Vyzeralo to. Poláci prebrali celý zraz v Polsku a všetci Poliaci sa sem prišli pozrieť, čo to je. Ale potom počuli to zadu, kurva, Slováci. Takže sleduj na Instagrame S6 Blackout. Akože toto je ilegálny zraz v Poľsku a auta tu vyzerajú, že tlak. Čo uvidím, také chuťovky vám ukážem potom. Je tu aj nejaká JDM scéna. Takýto Golfik tu je. 7,5 v ružovom polepe. Dobre, to vyzerá aj v čiernom. A má nejaký iný difúzor vzadu. Toto by som možno mohol dať aj ja niečo také. Takže takto to tu vyzerá, je tu strašne veľa aut. Ale asi sme už prišli neskoro, lebo auta odchádzajú. Bolo to tak spravené, že na poslednú chvíľu dali vedieť info, že kde sa to bude konať. A proste mali sme nejaký čas, aby sme sem došli. Takže možno to už celé končí, lebo sme sem prišli až za hodinu. Keďže ten Wrocław je strašne veľký a kým sme sem došli, tak proste prešla asi hodina. Ideme ešte niekde si zajazdiť s autami. It's a Supra. This is it. Kto pozeral rýchlo a zbesilo, tak vie, o čo ide. Ale aj tak ja som na tieto nemecké veci. RS6. 36-ka znížená. Tu je 39-ka. Tu je jednotka, sedan, teda kupečko jednotka. Cabrio, štvorka. Práve to spustil dole. Úplne low. Bro, it's air suspension? Yeah, nice. Takýto bodykit na 36-ke. Brutálne, aké to je široké. Ešte je tu normálne vybratý otvor na nádrž. Masaker. A je na vzduchu. Čo ciebe? To je tlak. A tu je už rýchlo zbesilo. Subaru. Už sa tu hackuje S6. Palenku nemáte korunky, Ujo. Žebráku vypadnite. Prosím, na palenku. Nie, prosím, Ujo. Ujo, nemáte, Ujo. Máme ešte budú šprinty. Šprinty z S6 budú. Treba rýchlo mapu nahrať. Rýchlo to tam nahraj. Tu sme teraz v takej kolóne. Za nami je strašne veľa aut. A tu na druhej strane proste sa otočili autá a dávajú si šprinty. Tam vyblokovali cestu a dávajú tam šprinty. Tu ide Jimmy na Super B, strieľajúcom. Tu sme tak na boku zastali. A už tam bežia šprinty. Takéto ilegálne nočné šprinty, zároveň s políciou. Teraz idú dve BRZ-ka. Áno, páči sa mi, jak tu všade behajú policajti, ale úplne všetci to majú na kokote, aj tam treba šprinty. Ale aj sami policajti budia. Deň 2, práve ideme na Ultrace. Ja už som si dal tričko Real Cars, Miuška má tiež Real Cars tričko.
Need money for Porsche. Takže môžete klikať. Mia si určite kúpi Porsche. Za to, čo je tam prispiejete, tak ja si myslím, že si kúpi tak jedna kustomierku. OK, jedeme na klub The Ultras. Hello, my name is Mia a Milanke dávajú sladkosti zadarmo v hoteli. Tu nás sme boli ubytovaní. Volá sa to, že Green Apart. Je to nejakých 25-30 minút od toho, kde sa koná vlastne Ultras. Určite, keď pojete sem, dajme tomu na budúci rok, tak odporúčam si bukovať ubytovanie už o niečo skôr, lebo komplet všetky ubytovania tu boli full. Ešte aj toto ubytovanie, ktoré nie je úplne blízko, pritom bolo proste obsadené, všetci z Ultrasu tu nabývali. Teraz už všetci išli tam, vlastne od 12. tam otvárajú brány, teraz je nejakých 11:15, takže potrebujeme sa presunúť na parkovisko, vraj sú tam strašne veľké rady. Tedy tam už boli včera, že stáli nejakú hodinku aj niečo v rade, takže... Mám si vodu, lebo teraz mi sladko. Takže ideme tam, ukážeme vám, ako to tam vyzerá. Čakáme akurát v zápche. Ešte ukazuje nám nejaké 2 minútky. Je tu strašne veľa ľudí, strašne veľa aut. Ideme na parkovisko, no dúfam, že sa tam vôbec dostaneme zaparkovať. A ak nie, tak zaparkujeme niekde na tráve a zoberieme si taxík odtiaľ. Ideme to vyskúšať a som zvedavý, no, či nájdeme miesto, lebo strašne veľa aut je. Už na moste stáli auta až po vrch mosta, ale všade s nami idú proste nejaké tuningové auta. Tu ide R36, Passat R36, tam je 3.6 V6 motor. Je to také roztiahnuté, širšie blatníky, to má niečo na štýl R6, ale nemá to taký výkon. Odbočte doprava. Dobre, odbočíme. Odbočte doľava. Ešte iná žena nerozkazovala. Ideme na to najdrahšie parkovisko, ktoré tu je. Vraj to stojí nejakých 20 €. Na hodinu. Uvidíme čo. Tak už sme zaparkovali, keďže tu nebolo kde zastať, tak som auto nechal tam. Čo myslíte, bude tam papuča potom? Bude, nebude? Dajte do komentu, uvidíme. Uvidíme potom. Je to tu úplne, že full celé parkovisko. Na každom poschodí. A ideme nájsť, kde sa tu ide. Hore sú už ľudia, tam je to vystavené všetko. Tak sme tu, ideme vám to tu ukázať. Klub The Ultras Wroclaw. Biela A7. Biela aj tam, kde nemá byť. Bude biturbo, dieselová. Čo poviete na takúto A7? Máme sem aj Insta. Keď si to chcete pozrieť na Instagrame. Miuška, čo hovoríš? Ty máš rada bielu farbu. Hej, ale zase čo je veľa, to je veľa. Formula. Kamoškovia, sme tu ešte len 5 minút a toto je raj na zemi pre autičkárov. Určite odporúčam sem prísť pozrieť. Čo hovoríš, Mia? Viete, koľko aut teraz chcem?
Musíme viac zarábať, aby sme si mohli viacej aut kúpiť. Alebo spravíme len zraz a sa pozrieme na to. Nie, chcem šoferovať, jazdiť, vlastniť, byť na detské. OK. Aerosvička. Je to tlak. Majú to tu veľmi pekne spravené. Tu je nejaký kontajner. Pozrieme sa, čo tam je. Castrol určite. Castrol. Tak, toto je tlak. Mercedes. Úplne to je celé spustené na zemi, na vzduchu. Zreštaurovaný interiér. Vzadu má ešte rôzne volanty. Tuto je niečo pre Miušku. Lambo, Huracán. Je to na kávečku, podľa nálepky. Vyzerá to tlak v tej farbe. OK. Toto tu je akože tlak. Tu za mnou majú taký kamión a v ňom majú všetko spravené. Hore je taká teraska a tu majú vystavené auta, vám ukážem. C-Tech, je to nejaký úpravca aut. Tu je Porsche upravené, natlakované. Carbon. Brutál. A tu v tomto majú kanceláriu dnu. Toto je tlak taška Louis Vuitton s takýmto custom nákresom. Čo myslíte? Koľko môže stáť taká taška? No sell. Yeah, not for sale, yeah? 4,000 euro. 4,000, OK. Takže 4 000 eur stojí asi cca taká taška, ale nie je na predaj. No tak, takúto tašku potrebujem do auta. Kto mi vie takú nakresliť? Ale kúpili by tú tašku. Kto mi vie spraviť takú tašku, píšte do komentu a dám si to spraviť. Venturi, Carbon, akože tlak na novej M5-ke, karbonová kapota, čo hovoríte na túto Teslu? Čo si o tom myslíte? Napíšte do komentu, lebo zaujímavý váš názor. Strašne hranáté to je. Cybertruck. Také auto potrebujem. Please use your sun cream. If you don't have one, ask the person next to you. Sun is out. We have 25 to 1,000. Nečakané, ale nemáme papuču na aute a už máme dosť, sme úplne spečení, mám aj okuliare vypalené do hlavy. Čo? Hľadajú výstup, kamoči naši.